Vilno a dneska by som vám chcel iba priblížiť túto hru Horrorfield a jasne, že spravím aj sériu, alebo aspoň dúfam, ale teraz mám rozrobenú inú sériu, takže nechcem robiť dve série naraz. Keď som to mal rozohraté viac a ako vidíte, no a áno, ja mám zatiaľ ten prvý level a neviem vlastne, od akých levelov sú, neviem, či to nezmenili. A dobre, fakt dlho som to nehral. No. Dobre. A dobre. A áno, iba vám priblížim túto hru, nejdem to nejak extrémne teraz. Bunker. Dobre. A áno, vlastne musím ničiť generátory, je to niečo ako Death by Daylight, iba na mobil. Keby mi tak niekto pomohol. A je to vlastne pohľad z vrchu a musím ničiť generátory úplne klasicky. To je asi všetky známe. No, áno. Vlastne ide tu iba o toto. Vlastne, počkaj, nie vlastne ničiť, repair je opraviť. Áno, musím opraviť generátory. A dobre, jeden je. A hodil ma do klietky. Ona ide pre mňa. Že áno, nie. Nejde pre mňa. No poď. Dostaň ma odtiaľto. Dík. Dobre, ale teraz budem chodiť takto. Tak to si mi pekne pomohol. Aspoň nemám za sebou tie krvavé stopy. Bá, mám. A že kričím v... Už len dva potrebujem pomoc. Nie. Nie. Už zase. Poď pre mňa, no tak. Ja fakt umrem, ak pre mňa nepôjde. On pre mňa nepôjde. On pre mňa určite, ani ona umrie. Oni na mňa kašľú. Takže umrem, no. Prečo na mňa niekto kašľú. Nekašľuje, no poď. A dúfam, že... Ona... Ja som kvôli nej... Collect. Počkajte. Dobre, som tu späť a mal by som mať nejaké tie itemy. Takže to si dám sem. To sa presúva, aha, takto. Medkit sa mi bude hodiť. A
aj granát sa mi bude hodiť. A ako sa vyrábajú itemy, to ma zaujíma. Dobre. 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 A počkej, toto je Markus. Toto je Gary. Toto je... Aha, dobre. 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 Dobre, a nakoniec videa sa asi premenujem. A... OK. Som Uno. A tu je kolekt. Dobre, to je pre toto video všetko a zase na budúce. Čau.